Juraj, čo Ahoj. také najkontroverznejšie si ty vo svete ochutnal? Vieš čo, nielen najkontroverznejšie, ale moje jedno z najobľúbenejších jedál je durian. Ovocie z Indonézie, teda ja ho poznám z Indonézie, ale vyskytuje sa v celej juhovýchodnej Ázii. Vo veľkosti také 3 až 5 kg asi má. Vyzerá ako taká stredoveká zbraň, plno pichliačov okolo. Duri znamená, že pichliač, a to je vlastne taký pichatec po slovensky. Taká škrupina je pomerne hrubá, keď ju otvoríš, tak je tam 5 až 7 kôstok. Je to taká veľmi jemná textúra, má to veľmi, veľmi silnú arómu. Väčšina ľudí teda by povedala vyslovene, že to smrdí. A práve kvôli tejto arome je to zakázané brať do hotelov, do MHD, do reštaurácií. Čiže akékoľvek cestovanie s týmto ovocím je zakázané a tým pádom to vlastne nedostaneš nikde inde ako tam, kde rastie. Čiže nevieš ochutnať v Bratislave durian, musíš cestovať naozaj do tej východnej Ázie. Ovoci, ktoré proste buď miluješ alebo nenávidíš, tak sa o tom hovorí. Ono samotné ovocie bola inšpiráciou pre mnohých umelcov, architektov, napríklad v Singapúre, singapurské divadlá, Theatres in the Bay, tak sú práve postavené v tváre ovocia durian. Ono hovorí sa, že to je aj afrodiziakum a tiež sa spomína, že je nebezpečné ho užívať s alkoholom, pretože aj nedobre sa spracoval alkohol vtedy, takže je to pomerne nebezpečné. Niekomu to chutí ako pokazená sladká cibula, niekomu ako ponožky a niekto to proste miluje. A je to také, že keď sa nebojíš toho zopakovať ten zážitok, tak čím viac ho opakuješ, tým viac si na to zvykáš a dokonca mnohí tvrdia, že až taká závislosť na tom vznikne. A to sa presne mne stalo, že ja proste milujem durian a kdekoľvek môžem, tak si ho dám. Mne to prípada taká úplne smotanková chuť, je to fantastické, keď môžem odporučiť, ak to viete schladiť. Naozaj, že keď to je schladené, také skoro zmrznuté, keď to má takú kontúru skoro až zmrzliny, tak vtedy to je úplne naozaj dokonale. A teda odporúčam nevzdať to po prvom raze a skúsiť to viackrát. A ten zážitok sa dostaví, sľubujem.